Takže ahojte. Ja, dneska si trošku sa zabavíme. Za nejakých 300 eur tam dáme. 300 eur. Tak. Dáme si stávku 5 eur. Takto. A uvidíme. Dáme to na automatiku. To je automatika. Aby som si nemusel toľko krát načkínať. Takže uvidíme, čo nám dá za 300 eur na 5 eur. 3, 2, 1. Teraz. Takže niečo nám dalo, dalo nám nejakých 60 eur. Nie je to také zlé. No ale uvidíme, čo nám dá ďalej. Zatiaľ tam máme 200. No ale šanca ešte. Ja tomu verím, že niečo tam tam hodí. No skoro tam bolo bonusite Asta. 10 eur, no tie XK, to sú také bónusy, keď týkrát dôvodom mám nejakých, tuším 10 bónusov, no ale žere ma, ale žere ma, takže dneska z toho asi nebude nič, mám taký dojem, ale ešte šanca je. Šanca je. No. No a pánové, za necelých 3 minúty mi zobralo 300 eur. Tak ďakujem pekne. To je na parádu. 3 minúty a za posledný kredit. No, dáme mi nejakú šancu. No, nič moc. Ale ešte tam niečo mám. Ó, toto by bolo hezký, to by bolo hezký. No, asi nič toho nebude. Á, dalo mi bónusy. Na posledný kredit. Takže došlo tých 10 bónusov. Takže koľko mi to spraví, uvidíme. A násobí to. Už tam mám 10. To mám 10, ale nedáva nič. Ha. No tak, čiže ďakujem ti pekne, že za fúj, koniec. Takto som dopadol. Takže no, dokopy to nebolo nič moc. Na 5 eur mu bónusy 10 eur, no tak toto, to ne, to ne, nahoďte priateľia. Takže som prehral.